nachádzame sa na autobusovej zástavke Ravele, takže keď prídete túto, vystúpite. No a hneď keď vystúpite, tak pozrite, je tu niečo veľmi je to niečo, čo vás fajne osvieži. A to je tento výhľad. To dole vidno to mestečko Majori, kde sme ubytovaní. Hneď tuto dolu, kde není vidieť, tam je mestečko Minori, kde je tá slavná cukráreň s nejakým fajným koláčikom, na ktorý sa chystáme. A tuto v diaľke, neviem či je vidieť, to je Sicília. Dávidko v nosiči a Sárka nám zaspala. Čítaj, áno, čítaj. V tomto mestečku Ravelo sa nachádza Villa Rufulo. Ideme to pozrieť, sú tu nejaké záhrady, nejaké výhľady, vstupné 8 € na osobu, pre dospelú a deti zadarmo. Už neviem od koľko rokov, asi od 5, od 6 rokov sa platí. Takže poďte pozrieť, čo tu majú. Toto tu je nejaká výhľadková väža, z ktorej by mal byť nejaký výhľad, poďme to pozrieť. Aký stran som objavil fajnový. Nie jednému by sa určite hodil. Pozrite sa. Volá sa, že Ginkgo biloba. Ale akože majestátny. Chiamo Francis Neville Reed, Sir per la precisione. Sono un barone scozzese, ma... Vyhliadka na veži v Ravele. Škoda, že sem deti nechcú pustiť iba od 6 rokov. Vraj tu je strašne nebezpečné, takže schody krásne sklenené dookola, úplne v pohode a vyhliadka zasklenená. Takže strašne nebezpečné. Sklo má, to je dvojsklo, 2 cm. Mŕte nebezpečné, takže Titaniani, no to je vyhliadka. Najlepšia vyhliadka je vždycky, keď je cez špinavé sklo. To je, že najlepšia. Ja mám kamierku vyššie. Mestečko dolu, to je to Majori, kde bývame. A už som vlastne spomínal, tam v ďalke je vidieť Sicíliu.
a momentálne tu stavajú toto pódium, není tu taký pekný výhľad, že im začína nejaká sezóna nejakých koncertov alebo niečo takéhoto. Takže škoda, no. Všetky na toaletu vás tu povedia po celom areáli. Takže máte pocit, že už tam budete a ešte tam stále nie ste. Potom už máte pocit, že ste tam stále tam nie ste. Potom prejdete polkom areálu a potom prídete, že už tam konečne ste. Nie ste tam. Takže pôjdete ešte ďalej. Cesta pre vozíčkarov na krásnu vyhliadku, tak ideme ho s Davidkom absolvovať. No ale na to, že to je pre vozíčkarov, akože čakal by som lepší terén, no. Ale tak Taliansko, no, tak odpúšťame. Tí chudáci Taliani. Ale tieto stromy, to sú brutálne. Cesta vozíčkarov, pozrite ako je ukončená, akože Taliansko, že tutti frutti, pozrite. To je pre vozíčkarov. A toto je tá vyhliadka. Taliani nesklamali. Počkaj, Franky lásky. Nie, tata. Tata. Čau. Ja pani nabito. Vítaj mi tam. Povedz ahoj. Ahoj. Dobre, a poď ďalej od toho, aby ťa bolo vidieť. Tak a teraz povedz ahoj. Ahoj. Super. Nehaj mi to je mikrofón. Mikrofón? Áno, mikrofón tam mám. Juj, pozor. Nehaj to. Nehaj tatovi. Ona má rada takých chlpácov. Nehaj tak tatovi. Ňoj. Naša Sárinka. Tam bývame. Tam, áno, tam dolu v tom meste. Tam bývame, tam v tom meste. Nohu naspäť, rýchlo. Tak. Nohu naspäť, lebo pôjdeš preč odtiaľ. Momentálne čakáme na autobus z Ravela naspäť do Majory. Toto je tá zastávka.
A to by nebolo Taliansko, keby zase proste Taliani neboli sami sebou. Čiže včera sme sa chceli dostať sem, išli sme teda autobusom do Amalfi a to sme mysleli, že sme zmeškali autobus, lebo tam boli dva, ktoré ušli, teda ktoré nám ušli aj tesne pred tým, ako sme prišli. A tak sme mysleli, že proste ďalší pôjde, ja neviem, za pol hodinu išiel, ďalší alebo za... Za nejakých 10-15 minút. No za 15 minút, tam sú po 15 minút chodia, asi sa mi zdá. Nie, No tak sme čakali a... Vlastne nie, za pol hodinu mal tam prísť. Za pol hodinu tam mal prísť, hej. Takže máme pol hodinu, takže počkáme na zastávke. A čo by človek nechcel, tak došiel nejaký autobus, ideme zistiť, potom dopovieme. No takže nebol to náš autobus, takže dopoviem. Včera, ako sme vlastne prišli na tú zastávku, tak nám teda nejaké dva ušli, mysleli sme, že to bol jeden z našich. A vlastne nie, ten, ktorý sme chceli ísť, meškal 15 minút, čiže nám ušiel tiež, pretože sme sedeli chrbtom v zastávke a keď prišiel, on len zastal a prefrnžal proste preč, takže sme to nestihli. Tak sme čakali potom ďalšiu, sa mi zdá, že pol hodinu na ďalší autobus, ktorý prišiel, ktorý sme stihli, do ktorého sme nastúpili. Ale potom sme zistili, že v Taliansku, aspoň v tomto teda okolí, lebo inde to tak bolo, ale teda v tomto okolí pri Amalfi, si nekúpite lístok v autobuse. Musíte ísť do nejakého infocentra, alebo nejaký panáčik niekde na ulici proste niečo predáva. Takže proste museli sme vystúpiť, lebo sme nemali lístok a šofér lístok nepredáva, takže sme vystúpili. Tak sme potom išli niekde peši, tam bolo nejaké infocentrum a v tom infocentre sme si teda kúpili konečne lístok na autobus. Zase sme sa vrátili na tú zástavku a že počkáme na ten tretí autobus, ktorý by mohol ísť. Čakáme na tretí autobus prišiel, ale zastavil o 10 metrov ďalej ako všetci predtým, hej, jednoducho ten autobus. A keďže máme dve deti, tak jedno sa trochu šuchtalo a ešte ten autobus na nás trúbil, že aby sme akože pobehli. A keďže sme akože nepobehli a išli sme proste do toho autobusu, tak on zavrel pred nosom nám zavrel dvere a išiel preč. Proste toto bol akože Talian, akože videl, že máme kočík, že máme dve deti. A on zavrel dvere rovno mne, pred nosom asi pol metra a išiel preč. Proste jeho to nezaujímalo. Hotovo. No, tak potom vlastne sme sa tam včera už ani nedostali, sme sa na to úplne vykašľali. Dneska sme tam teda išli. Dneska sme sa sem dostali teda bez problémov, musím povedať, a aj sme všetko stihli, sme vedeli, kde si kúpime lístky, aj sme lístky mali. Tak sme sa nakoniec teda prišli. A teraz tady to chceme odísť. No a v podstate čo, kopec ľudí sa nahrnulo, nikto Mierku ani mňa nikde nepustil a ten šofér vlastne neotvoril zadné dvere pre kočík. Hlavne, že tam mal znamenie, že tie zadné dvere sú pre kočík alebo pre vozíčkara, on ich neotvoril. A keď sa naplnil autobus, tak potom na nás kričal, že máme sklopiť kočík a že tak máme nastúpiť. A Mierka už bola akože v autobuse, tam niekde medzi poslednými aj s malou. A hovorím, že kočík nesklopím, lebo proste, že tam mám dieťa druhé spiace. A on že tak potom niekde idem na druhý autobus. Lenže Mierka vystúpila a ona už mala odtrhnutý lístok. A šofér, že on povie druhému šoférovi, že teda to bude platné, že nás zoberie, že príde ten autobus za 15 minút. Teda za 5 minút. Povedal, že príde za 5 minút, áno. Samozrejme, že neprišiel za 5 minút, už prešlo 20 minút a ešte stále neprišiel ten šofér. A som zvedavý, že keď príde a pôjdeme tam s jedným škrtnutým lístkom, ktorý škrtol on, že nebude o tom vôbec vedieť a nebude nás chcieť zobrať. Čiže meškáme aj tento autobus, ktorý už mešká a budeme čakať na ďalší proste. Akože títo Taliani, to je že horšie ako Indonézia. Horšie, tí ľudia sú tu horší ako Turci, to je že katastrofa. He's the funniest thing I've ever seen. Vlastne včera, čo sme boli hore na kopci, čo boli tie pekné výhľady, a to bolo tuto hore, to bolo to mesto Ravello. Tuto je zhruba tá vežička niekde, kde sme boli a kde sme vlastne točili tie scenérie na celé toto pobrežie tohto mesta Majori.
A to sme ešte nepovedali včera, keď sme išli tým autobusom naspäť, čo nás ten prvý nezobral. A že príde za 5 minút druhý a on mu všetko povie, že ten škrtnutý listok, ktorý nám škrtol, že to je platné, tak neprišiel za 5 minút, prišiel za 25 minút a hádajte čo? No samozrejme šofér o ničom nevedel, jasné, že nevedel o ničom, že náš škrtnutý listok škrtol šoféra, že nás nezobral. No takže proste ja som bol neoblobný a on sa so mňou nechcel hádať, tak povedal, že poďte. Ale akože proste takto, takže zatiaľ. U nás na izbe sme si na obed urobili rybu. Ráno som bol na rybom trhu, kúpil som oratu, draho, stála ma 26 €, ale typek komplet vyčistil, vykostil všetko, len filetky sme si doniesli, dali do rúry, urobili, takže môj kúsok, tam nejaké drč, lebo sa mi to rozbilo, keď sa to nakladlo do taniera. Dobrú chuť. Tak čaute, nachádzame sa v mestečku Minori a prišli sme do slávnej cukrárne a v súčasnosti už aj reštaurácii, ktorá sa volá, pomôž mi, Alessandro de Riso Dao, a založené v roku 1939, správne to čítam. A prišli sme na tie slávne koláčiky citrónové oguštovať. Tak už máme objednané, máme citrónovú zmrzlinku a 2 citrónové druhy koláčikov, takže uvidíme. No takto to vyzerá, tuto hneď je bazilika nejakého svätého, neviem prečítať to meno tak narýchlo. Sárinka už čaká na svoju zmrzlinku a Davidko nám to spí, takže takto sa tu sedí. Dneska hrajú Taliani nejaký zápas, takže všetci kupujú vlajočky a všetci to sledujú a fandia. Thank you! Chcel by to menší pohár. Tak, a čo si to dostala? Taký pohárik? Thank you. Thank you. Thank you. Dobrú chuť, mama. Dobrú chuť, tato. Sárka, ty čo to máš? Taký veľkú zmrzlinu? Môžeš tapať, no. No ale asi do menšieho by ti to mohli presunúť. Taliansko je také religiózne, takže v každej dedine, v každom meste nesmie chýbať minimálne jeden kostol. A nie hociaký, ale vždycky nejaký pompezný. Takže aj tuto maličkom mestečku Minori nachádza nejaká takáto bazilika. Anzi, è il modo per farle rendere conto che è lì ancora, confermargli che si fida del pescatore di Cafarno,
e si fida del cuore di quell'uomo.